Čaute, zdravím vás u môjho prvého tutoriálu, ako si dať mapu do Minecraftu. Takže otvoríme si rôzny internet prehľad, ako je Explorer, Opera, to je jedno. Napíšete si do Google alebo do Seznam, to je jedno. Minecraft Maps. Tu máte rôzne stránky. Asi dám napríklad túto. Tu máte rôzne mapy, ktoré sa dajú stiahnuť. Ja si dám, čo ja viem, dám si túto. No, jestli mi ide pomalšie internet. Máte si to uložiť na pracovnú plochu. Ja tu mám napríklad tuna. Ups, to nejde asi. Nevadí. Tak si... Aha, ono sa to ešte nezasťahovalo. Ja to stopnem a keď sa mi to dorobí, tak to zase zapnem. Tak už sa mi to ešte nedorobilo, ešte ako vidíte, to sa mi ešte bude chvíľu síce stiahovať. Ale stiahol som si ešte jednu mapu, nejaké Big Maze World. A potom keď budete mať nejakú mapu, máte tam takýto prečinok alebo všetko, máte tam nejaké prečinky veci a všetko čo máte v tom, ja tu mám niekedy máte viacej, ale to iba niekedy, a to čo máte v tom bez tých dvoch botiek si dáte do .minecraft, no pôjdete do appdata, no procento appdata, procento a tam pôjde Relaming, to je jedno. Dáte si .minecraft, otvoríte si saves a ja tu mám nejaké blbé mapy, to je jedno. A tento príčinok, alebo to čo budete tam mať, to si presuniete sem, to môžeme zatvoriť a to môžete zatvoriť tiež. No, ešte sa mi to bude stiahovať. Toto môžeme vymazať. Otvoríte si Minecraft. No, poďme. No, zapni sa. Toto nie som ja. Tak. A ako vidím, tu mám nejaké blbé mapy a jednu mám, toto Maze World, tam aký budete mať názov, tak taký si tam nájdete, no a budete ho mať tu, potom si ho otvoríte. Milo sa vám to bude konvertovať. Neviem, či mi toto pôjde. A, ide to.
No bože. Že som ready. Z tohto by sa nedostal nikto. To by vám trvalo 300 dní, no nevadí. Ja som hore. Wow, to je spawner. Ty vole, keby ho... Aha, už sa nám to urobilo. Ty vole, tak tento si tu nechám. To je husté. To má byť... To by mal byť nejaký koniec asi. No nevadí. To je jedno. Som si myslel, že to bude ťažšie, ale není. Ono to asi malo byť v noci. Alebo počkajte. No nevadí. Už som tu. To je jedno. Ukážeme si ešte jednu mapu. Napríklad toto. Dáme si, aspoň vám to môžem zopakovať. Appdata. .minecraft. Saves. Otvoríte si tú mapu, kde ste si to dali. To by všetko si, ako ja tu mám napríklad teraz, že mám tam viacej prečinkov, všetko si dáte sem, malo by to tak ísť. Neviem, či som si tam mal dávať obrázky, asi nie. No, nevadí. No, dúfam, že to pôjdem. Otvoríte si Minecraft. Tu mám ten dvor. Ja som už raz takúto mapu mal, ale už veľmi dávno. Poďme. No, pohni si. To môžeme vlastne už aj, dá sa povedať, vypnúť. No, neviem tak.